V prípade, že nechudnem, podľa mojich predstav, ako som si predstavovala, najprv si stanovím istý systém. Ja doporučujem nesústrediť sa na chudnutie, doporučujem na výstavanie si perfektného, svojho vlastného súkromného tréningového systému. Tréning je na prvom mieste. Pohyb je to, čo nám zabezpečí spalovanie kalórií, pretože len funkčné svaly, ktoré sú prekrvované neustále, aj dennodenne, nám zabezpečia ten dopyt po energii. Čiže jedálniček by som dávala na druhé miesto. Ešte raz sa vrátim na začiatok. Ten prvý bod je pohyb. V prípade, že za dva týždne vašeho akého nejakého pohybu, napríklad ste začali behávať, zistíte, že a napriek tomu, že ste zaradili istý jedálniček, že sa váha nepohybuje dole alebo nie je to takým istým spôsobom, niekde bude chyba. Poviem len čistý príklad. Napríklad nebežíte v dostatočnej tepovej frekvencii. To znamená, že nezabezpečíte telu to, čo potrebuje pri spalovaní kalórií. To znamená, že zohľadnite váš pohyb. To je prvé. Určite nesiahajte na jedálniček. Určite nerobte nejaké uh, reštrikčné zmeny, alebo by ste sa snažili zredukovať. Napríklad, prestanete jesť desiatu olovrand, alebo prestanete celkovo jesť absolútne večeru, alebo úplne vynecháte pečivo, alebo prestanete jesť všetky sacharidy. To sú práve tie najhoršie kroky. Uh, ten, kto je trošku by som um, to tak povedala, um, prvoplánovo chce schudnúť, to znamená rýchlo, rýchlo výsledky na váhe, chce mať menej, možno siahne aj po takýchto rýchlych uh, metodách. Ten, kto však chce udržať zdravý životný štýl, si musí uvedomiť, že musí rozpohybovať celé telo a zdravo. Čiže by som zaradila určite nejaký lepší, inak skvalitnený pohyb, ktorý vám teda zabezpečí také pretrenovanie svalu, že si bude pýtať energiu a tým pádom to, čo zjete, bude na užitok pre sval a nebude mať potrebu sa a tam prídu tie prvé výsledky vo vašom chudnutí. Zároveň, to je na druhom mieste, určite si odsledujte, keď chudnete. Dajte sa zdiagnostikovať na jednoduchom diagnostickom prístroji, ako je Tanita. Úplne jednoduchý, kde aspoň trošku zistíte ten podiel svalovej hmoty a tuku. Je dosť možné, že vašim tréningom tak spevňujete sval, že na tej váhe samotnej um, tie kilogramy nepôjdu dole, ale v samotnom tom vizuále a v tých percentoch tuku, percentách tuku, ktoré na tom tele máte, bude výrazná zmena. Takže nezúfať, určite by som sa poradila.